Tak ja vás vítam späť pri ďalšom videu a dnešná téma videa, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, bude priveľa alebo primálo. Táto téma sa bude týkať potravín, kde napríklad aj priveľa vitamínov môže škodiť. Budeme sa venovať etiketám na potravinách, niečo si vysvetlíme, čo znamenajú etikety na potravinách a vysvetlíme si teda, čo tým myslím priveľa alebo primálo. Živiny, ako sú vitamíny či minerály, nám prospievajú, no viac vždy neznamená lepšie. Pravidelný príjem priveľkého množstva niektorých vitamínov, napríklad vitamínu A, môže byť rovnako nebezpečný ako ich nedostatočný prísun. Takže pozor s vitamínmi, nevždy to treba preháňať s vitamínmi, ale napríklad ak je zima a chceme mať doplnený vitamín D, ktorý je zo slnka, tak si môžeme samozrejme takýto vitamín D kúpiť, čo aj ja aplikujem v zimnom období. No a denná potreba napríklad práve tých vitamínov u detí a starších ľudí je iná ako u dospelých a takých ľudí v strednom veku, takže na toto si tiež treba dávať pozor. No ako som slúbil na začiatku videa, poďme si niečo povedať k označovaniu potravín, lebo myslím si, že veľká väčšina ľudí tieto potraviny ani nepozoruje a neviete, čo je napísané na tých potravinách vzadu. Pozriete si len dátum spotreby, zoberiete a idete ďalej preč. Takže tomuto by som vám chcel niečo viac povedať. Aby väčšina vlád situáciu zjednodušila, z odporúčaných denných dávok vytvára jednoduchú smernicu, ktorá sa uvádza na obaloch potravín. Niektoré množstva zodpovedajú minimálnemu príjmu esenciálnych živín. Iné nepredstavujú cieľ, ale hornú hranicu pre potenciálne nezdravé potraviny, napríklad soľ. Zámerom teda je podporiť zdravé stravovanie. V niektorých krajinách sa vyznačuje prekročenie dennej potreby určitých živín pri nadmernom príjme. No a to, čo som vám tu teraz nakreslil, čo máte takú tú tabuľku, čo vidíte na zadnej strane potravín, tak to sa volá tzv. Semaforový systém a je to britský semaforový systém, ktorý vypracoval Úrad potravinových noriem. Jeho zmyslom je uľahčiť výber zdravých potravín a vyhnúť sa dlhodobým následkom konzumácie nezdravých jedál. To, čo presne znamená veľké, respektíve malé množstvo, závisí od potraviny a porcie. Viac zelenej na obele signalizuje zdravší obsah. Máte informácie, čo máte 18%, 20%, čo som vám tam dal, celkové tuky 12 g, 18% sodík, tam býva ešte napríklad 470 mg, 20% a tak ďalej. Tak tieto informácie na obale nie sú farebné odlíšené. Odporúčané denné dávky živín, ako sú tuky či sol, predstavujú maximálne, nie celkové hodnoty. Percenta dennej potreby v mnohých krajinách vrátane USA sa množstva živín na obaloch potravín uvádzajú ako percenta dennej spotreby. Súčasťou informácií je aj celkový počet kilokalórií na porciu. Musí sa udávať aj kvantita určitých mikroživín, ako je železo. No a keď tam máte napísané napríklad tuky v tom žltom, napríklad na tých hamburgeroch alebo na tých bagetách, sacharidy. No napísal som vám tu nejaké tvrdenia výrobkov 1, 2, 3, 4. Tvrdenia týchto výrobkov na obale niektorých potravín možno nájsť trúfale tvrdenia o tom, čo obsahujú alebo neobsahujú a o ich prínosoch pre zdravie. Takéto vyjadrenia sú však prísne regulované a aby mohol výrobca čosi uviesť, musí produkt splniť isté požiadavky. Predpisy sa medzi rozličnými krajinami mierne líšia. Nižšie objavíte príklady z Európskej únie. Takže to, čo máme my tu v Európskej únie, to znamená, že bez cukru. Ak výrobca tvrdí, že potravina neobsahuje cukor, jeho množstvo nesmie prekročiť 1% hmotnosti. Takže keď nájdete niečo bez cukru, tak má to cukor, ale musí to byť pod 1% hmotnosti. To znamená, ak je 100 g výrobku, 1%, teda pod 1% je tam cukru v tomto výrobku alebo v tejto bagete. Ďalej je tam dvojka napísané ako nízkotučné. Takéto potraviny musia z hľadiska hmotnosti obsahovať menej ako 3% tuku. Takže nízkotučné, keď je napísané, tak to musí obsahovať menej ako 3% tuku, takže je tam niečo. Vysoký obsah vlákniny, keď máte napísané, to som ja napísal ako 3. Ak výrobca tvrdí, že produkt má vysoký obsah vlákniny, jej množstvo musí dosahovať aspoň 6% hmotnosti. Takže ak je vysoký obsah vlákniny, pozrite si hmotnosť, minimálne 6% by malo obsahovať toto jedlo, táto potravina vlákninu. Zdroj vitamínu D ako štvrtý príklad
Potravinu možno označiť za zdroj vitamínu D iba vtedy, ak na 100 gramov poskytne aspoň 15% dennej potreby tejto látky. Takže aj minimálne 15% na 100 gramov musí byť vitamínu D, ak je tam spomenutý zdroj vitamínu D. No a ešte som dal a tak ďalej, ale za piaté taký bonus so zníženým obsahom tukov. Takéto výrobky musia obsahovať o 30% menej tukov ako podobné produkty. Neznamená to teda, že na tuky sú chudobné aj v porovnaní s inými typmi potravín. Takže 30% menej tukov ako podobné produkty. Takže ak je so zníženým obsahom tukov, je to len o 30% znížené. No a každý človek je samozrejme iný. Stanoviť si odporúčanú minimálnu a maximálnu dávku určitej živiny, ktorá by vyhovovala celej populácii, je zložité, pretože každý človek má iné potreby. Minimálna bezpečná dávka sa často určuje ako najmenšie množstvo, ktoré spotrebuje 97,5% zdravých ľudí istého veku. Vzniká tak bezpečná hranica, ktorá sa týka väčšiny obyvateľstva. Zvyšných 2,5% žien a mužov, ktorí sa týmito odporúčaniami budú riadiť, nepríjme dosť alebo skonzumuje priveľa určitej živiny. No, ak trpíme vlastne ešte nedostatkom živín, minerálov alebo potravy, tak môžeme mať krvácanie z nosa alebo poruchy zraku. No a ak je to zase vysoké množstvo, že to preháňame s vitamínmi, že to preháňame so stravou, s minerálmi a tak ďalej, s týmito látkami všeobecne, môžeme mať väčší vplyv na hnačku alebo na zlomeniny kostí. Pri veľmi vysokej koncentrácii pocítime príznaky otravy takmer každý, toxicita, takže ak moc preháňame. Pri veľké množstvo nejakej živiny môže spôsobiť problémy. Vitamíny rozpustené vo vode zvyčajne zapričiňujú dlhodobé poruchy, pretože ich nadbytok sa vylúči močom. Naproti tomu vitamíny rozpustené v tukoch sa môžu ukladať a vážne poškodzovať organizmus. Napríklad nadbytok vitamínu A škodí kostiam a vyvoláva hnačku. Takže pozor na vitamín A. Ja vám tu dám ešte takých tituliek teraz. Vitamín A, zdroj vitamínu A, aby ste to s nimi nepreháňali, teda s týmto zdrojom vitamínu A. No a ak sa vám takéto video páčilo o priveľa alebo primálo téme videa, tak ďakujem vám za like, ďakujem vám za odber tohto kanálu. No a v ďalšom videu sa už pozrieme skladovanie a varenie potravín, čo je čerstvé, čo nie je čerstvé a tak ďalej. Budeme sa baviť už o takých veciach, ktoré sú vám viacej známe a ktoré viacej možno pochopíte. Takže ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za like. Aby ste sa chceli ešte niečo spýtať, kľudne dajte vedieť do komentáru, napíšte mi nejaké otázky, ktoré vás zaujímajú. A o pár dní tu máme skladovanie a varenie. Ahojte.